Je pondelok 6. január, na rade sú televízne správy. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes 17 detí z 10 chorvátskych miest, ktoré majú srbskú národnosť a ktoré pri príležitosti pravoslávnych Vianoc prišli na jednodňový výlet do Belehradu. Prezident im okrem iného povedal, že srbská kultúra, písmo a jazyk sú symbolom srbskej identity, ktoré treba zachovávať. Porozprávali sa aj o tom, ako deti doma slávia Vianoce. Na konci stretnutia Vučić daroval deťom vianočné balíčky a deti mu darovali obrázok s nadpisom Christos se rodi a futbalový dres. Deti vo veku od 9 do 17 rokov sa večer vracajú domov do Chorvátska, aby Vianoce strávili so svojimi rodinami. Príslušníci dopravnej polície v Sriemskej Mitrovici pri cestnej kontrole v dňoch 31. decembra a 1. januára u 38 vodičov zistili požitie alkoholických nápojov pred jazdou. Z toho 8 šoféri viedli motorové vozidlo v stave ťažkej opilosti a boli zadržaní na 12 hodín. Dopravní policajti apelujú na vodičov, aby po požití alkoholu nesadali za volant, aby neohrozili ani svoju bezpečnosť, ani zdravie a životy ostatných účastníkov premávky. Posilnené cestné kontroly budú pokračovať aj počas pravoslávnych vianočných sviatkov a nového roka. Ninoslava Jovanoviča, ktorého polícia 17 dní hľadala kvôli únosu 12-ročnej Moniky Karimanovičovej, sa podarilo policajtom chytiť včera večer v Chotári jeho rodnej obce. Jovanovič pred sudcom vypovedal, že rozhodnutie, že unesie práve toto dievča, sa zrodilo v jeho hlave vo chvíli, keď ju zazrel na ulici, tlmočil dnes riaditeľ polície Vladimír Rebiť. Únosca oslovil dievča, že elektrikára ide niečo opraviť do školy a poprosil ju, aby mu ukázala cestu, po čom ju vtlačil do auta zmizol. Podľa doterajšieho vyšetrovania išlo o plánovaný únos, pretože únosca pripravil zásoby jedla a vody a naplánoval, kde sa s obeťou ukrie. Policajti postupne nachádzali stopy a zmapovali trasu únoscu, ktorý sa celý čas pohyboval na území s rozlohou 180 km štvorcových. Únosca je momentálne zadržaný na 48 hodín. Aj tohto roku obec Stará Pazova na čele so starostom Ďordem Radinovičom vyčlenila finančné prostriedky na novoročné balíčky pre okolo 1500 detí zo sociálne ohrozených rodín. Deťom tým vyčarovali úsmev na tvárach a skrášlili im tak vianočné sviatky. Toto je len jeden z mnohých bodov, ktorými obec preukazuje podporu sociálne ohrozeným rodinám. Kvôli blížiacim sa pravoslávnym vianočným sviatkom služby, verejné spoločnosti a obchody budú pracovať v skrátenom pracovnom čase. 7. január sa pre väčšinu inštitúcií považuje ako deň pracovného pokoja. V útorok 7. januára ambulancie praktických lekárov a pediatrov v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach budú pacientom poskytovať svoje služby v čase od 8. do 14. hodiny. V rovnakom čase budú otvorené aj lekárne Domu zdravia. Služba prvej pomoci bude pracovať nepretržite v posilnenej zostave. Dopravný podnik Lasta vyšle 7. januára do terénu svoje autobusy podľa nedeľného grafikonu. Verejnokomunálny podnik Čistoča zajtra nepracuje, nebudú teda vynášať smeti z domácností. Pošty budú v útorok zatvorené, pracovať bude jedine Belehradská hlavná pošta a tiež pošty na hraničných priechodoch. Zatvorené budú aj banky a všetky obchody. Dnes pravoslávni veriaci oslavujú Štedrý večer a podľa ich tradície pália tzv. Badňaky, idú na liturgie do chrámov a rodina sa zoskupí pri slávnostnej večeri. Aj keď v staropazovskej obci vo väčšine pravoslávnych chrámov tradične zdarma rozdávajú posvetené badňaky, niektorí si tieto dubové halúsky kúpia ozdobené na trhoviskách a ceny sa pohybujú od 150 do 800 dinárov. Keďže v našich krajoch na rovinie nie je veľa dubových lesov, Srbi vo Vojvodine používajú aj slamu a orech. V niektorých sriemskych dedinách sa dodnes podľa tradície jazdí na koňoch a tohto roku to tak bude aj vo Vojke, Starých Bánovciach a Surduku. Mnohí vianočné sviatky prežívajú s rodinou a susedmi na ulici, kde pália ohne a zohrieva ich aj varené víno. Zajtra 7. januára si pripomíname 105. výročie od narodenia staropazovčana Michala Filipa, ktorý bol významným univerzitným profesorom v Belehrade a Novom Sade a bol zakladateľom vojvodinskej slovakistiky. Pred 5 rokmi pri príležitosti 100. výročia od narodenia tohto dejateľa vyšla kniha Sny a hviezdy profesora Michala Filipa, ktorú zostavil Martin Prebudila. Ten na 125 stranách shrnul tvorbu Michala Filipa a spomienky kolegov, spolupracovníkov a následovateľov.
Obec Stará Pazova s cieľom potešiť a zabaviť svojich občanov počas novoročných a vianočných sviatkov pripravuje niekoľko hudobných koncertov pod holým nebom. Po silvestrovskom koncerte Milana Topaloviča Topalka, ktorý sa konal na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove, najbližšie podujatie bude v stredu 8. januára v Nových Bánovciach na Školskej ulici, kde o 21. hodine budú publikum zabávať speváci Zorica Brunclík a Miroľub Arandelovič Kemiš. Dávame vám už teraz do pozornosti zaujímavý program. V sobotu 11. januára o 19.30 sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať koncert, na ktorom sa predstavia speváci, víťazi z festivalu Zlatý kľúč, ktorý sa tradične koná v Selenči. Tento koncert bude prvým podujatím, ktoré v tomto novom roku odštartuje rad programov pri príležitosti jubilejného 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Vstup na koncert je voľný. Basketbalisti Dunaja začali rok 2020 nie veľmi optimisticky prehrou v Novom Sade, kde hrali s mužstvom Vojvodina a skóre bolo v ich neprospech 97-77. Išlo o zápas v rámci 14. kola basketbalovej ligy Srbska. Dunaj je momentálne 10. v tabuľke. V utorok slnečno, slnečné lúče by nás mali tešiť po celý deň, ale bude chladno. Najnižšia teplota -3 a najvyššia len 5 stupňov. Slabúčký vietor pocítime do poludnia z juhu, popoludní zo severovýchodu. V kalendári sú dnes traja králi Gašpar, Melichar a Baltazar. Zajtra má meniny Bohuslava. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia pri ďalších správach.